ponaťahoval zase. Trebalo by dať brejs na nohu, Tomko. To sa musím putať? To som hovoril, že Garden of the Bills bol najlepšie miesto so far. Tak toto zatiaľ... Ale to Zion je absolútne... Každé je krásne. A ten Bryce je zase také ešte vežičky a také cicliky a také... Ale že je obrovské, také majestátne, také... Majestic, to je slovo pre Zion Park. Colorful. Absolutne gorgeous. To už nepoďme ani nikde ďalej. Keď sa stavíme 2 dní, potom ideme domov. To však môžeme skúsiť v tom logom, aj tak sa musíme vrátiť tam tým smerom. A dneska tu budeme labzovať, koľko do nás vojde. To je nenormálne, toto tu krásne. Mala som si zobrať šaty, aby som sa potešila v šatách. Však máš krásne šaty. No ale som ich nezobrala. Oh my god! Oh my god! Why did you do that? Why you didn't do that? No, keď som si ich zobrala, aby som sa obliekla vyššie. Som Markovi poslal takú jednu fotku a napísal som mu, že toto nie je skutočný svet. Pozri tu, keď sa tak pozrieš pred seba, však to až... Len šoferuj, aby sme tam Ja pozerám. Tu pod nami je hneď cesta druhá. Len aby sme ju That's trafili. gonna help. Že aby sme ju trafili. You never know, that's not gonna help. Robiť tu, ale No hej, ale to sú také tieto skály, že vonku a vydaš. to nejde o to, ale nie z roboty tu, vieš, možno, čo ja viem, možno nie. Tak robili by sme Park Rangers. Ja by som aj chodníky tu zametala. Každý deň by som tu pozbierala border. Sweeper with a license. LPN license. A sice tu veľmi podniky nie sú, Možno by som mohla tu robiť first aid. Určite je taký Grand Canyon, vieš, tiež fascinujúci, vieš, ale je strašne veľký a vieš, tu ja neviem, či môže byť lepšie, ako toto dačo. To je absolútne To cool. Linda hovorila, že Bryce a Zion, že ona by skipla tak Grand Canyon. We did. Veľa nechcela ísť na túto chvíli a bude asi substitute. Ešte keď uvidíš Bryce potom. No, že Bryce je úžasné dačo.